Vitajte! Tešíte sa na Vianoce, najkrajšie sviatky roka? Alebo neviete, kam v tom strese skôr skočiť? Možno sa cítite práve teraz nešťastný, frustrovaný, či dokonca slabý, tak ako jedny Vianoce ja. V tom prípade sledujte toto video až do konca, pretože sa dozviete Božie slovo na tento týždeň. Poďme, vystúpme na Pánov vrch, do domu Jakubovho Boha. Nech nás poučí o svojich cestách a my budeme kráčať po jeho chodníkoch. Izaiáš 2:3. Ako bolo za dní Noema, tak bude aj pri príchode Syna človeka. Ako v dňoch pred potopou ľudia jedli a pili, ženili sa a vydávali až do toho dňa, keď Noé vošiel do korába. A nič nezbadali. Až prišla potopa a zmietla všetkých, tak bude aj pri príchode Syna človeka. Vtedy budú na poli dvaja. Jeden bude vzatý, druhý sa ponechá. Dve budú mlieť na mlyne, jedna bude vzatá, druhá sa ponechá. Bdejte teda, lebo neviete, v ktorý deň príde váš Pán. Uvážte predsa. Keby hospodár vedel, v ktorú nočnú hodinu príde zlodej, veru, že by bdel a nedovolil by mu vniknúť do svojho domu. Preto aj vy buďte pripravení, lebo Syn človeka príde v hodinu, o ktorej neviete. Matúš 24:37, odsek 44.